Na stránke sportishop.sk si viete kúpiť takúto samozrejme polovateľnú kladku, ale veľmi dobrá vychytávka je táto opierka na zápestie. Keď si ho namontujete takto na stred, tak viete zacvičiť zápestie z jednej strany, pričom rameno je fixované. Z druhej strany samozrejme, ale čo je taktiež výhoda, keď si to tu uvoľním, tak tú opierku viem dať aj pod uhol a tým pádom je to viac imitujúce uhol, ktorý mám v samotnom zápase. Znova sa tu viem zaprieť, odcvičiť na tú stranu, prehodím na druhú stranu. Vieme samozrejme vykonávať veľa ďalších cvičení, ale toto je určite skvelá pomôcka na tréning zápäsia, tak neváhajte, môžete si kľudne u nás objednať.